ozval sa výkrik vysoko v horách, padám do dolí. Vietor do stromov sa oprie, keď jasný deň búrka vymení. Len tvoja dlaň, ktorej sa dotknem, mi vráti pocit, že nič sa nezmení. Nezmení. Kamaráti, poďte. Poď so mnou v dobrom aj zlom, nech nás nič nerozdelí. Moje srdce je zvon, len pri tebe zvoní. Objíma tak ako strom, čas sa z neho skloní. V dobrom aj zlom, v dobrom aj zlom. Chcem povedať, že vy možno vidíte na pódiu známeho človeka, ale vedzte, že ten známy človek je úplne rovnaký ako vy. Ako ja napríklad tu stojím iba preto, aby ste ma lepšie videli. A toto tu mám, aby ste ma lepšie počuli, ale keď idem k vám, sme úplne rovnakí. Takže keď som to dokázala ja, prosím, nehambite sa. Ja mám za sebou ťažký príbeh, ťažký, ale vzácny. A sľúbila som si, že to proste prežijem. Keď máte nejaké ťažkosti v živote, prosím, ozvite sa. Nemajte žiadnu hanbu. Keď bola vo mne tma, bolo ťažké odraziť sa, znám, kedy nebol strach. Svoju lásku nosiť na rukách, vráť ma domov, živá voda, vráť ma v slzách späť. Bola vo mne ľudská sila a máme mohla som vrátiť smiech. Skúšku bolo stáť a znova nájsť náš liek. Vtedy mi srdce
hodine, bolo dnes náročné? Vieš čo, som v podstate zvyknutá, ale naozaj, že čím sme starší v kapele, tak tých dvojakov, ako to my hovoríme, že 2 koncerty za deň máme menej, čiže spomíname, že minulý rok sme mali naposledy jeden a toto je snad tiež jediný za rok, kedy sme zahrali 2 koncerty za deň, ale vieš čo, jak sme trénovali, tak je to OK, ale cítim únavu rozhodne, samozrejme. Takýchto open air ešte koncertov, keďže ešte stále leto bude ešte veľa? Podľa mňa do konca septembra tam tuším niečo máme, už tuším od oktobra to máme taká nepísaná dohoda u nás je, že od začiatku oktobra už nehráme vonku, lebo už sa vie naozaj niekedy skladiť. A to už vie byť potom také, že na priedušky a na všetky tieto dutiny pre mňa také háklivé, takže myslím, že do konca septembra ešte sme open air. A okrem spievania, my vieme, že sa venuješ aj nejakej ďalšej aktivite a to je? To je ilustrovanie detských knížiek, teda 2 mám už za sebou, 2 ilustrované a teraz mi vychádza moja vlastná, ktorú som si napísala. Tak sa teším, som zvedavá, ja sama je to pre mňa vlastne úplne nové, lebo budem mať v rukách naozaj niečo podobné, ako keď vydávam album, že je to také dielo moje vlastné a teraz to bude zase v inej forme, teda v knižke. Tak od 7. oktobra je vonku, tak sa teším. 22 rokov na stenu od roku 2003. Je to náročné, myslím aj z ohľadu súkromia. Môžem ísť von, úplne slobodne, naozaj môžem. Ja veľakrát zabudnem na to, že ma ľudia vôbec poznajú, ja idem na tú ulicu, ja normálne stojím v rade na chlieb. Naozaj, že rada sa zašijem do davu, rada som tá šedá myš, kde si ma nikto nevšimne. Naozaj priznávam, že veľakrát to tak je, že ľudia o mňa ani netušia, že som tam. A to mi vyhovuje. Väčšinou asi až keď sa ozvem, sú aj takí, že my sme vás vlastne spoznali len kvôli hlasu. Tak si hovorím, super, tak budem ticho. V čo veríš? V seba. Verím v seba a verím v nejaký vesmír, ktorý nás nejakým spôsobom možno na nás dáva pozor. Niekto to hovorí Boh, ja hovorím skoro univerzum, nejaký vesmír. A verím v seba a v dobro v ľuďoch. To verím. A ešte taký pozdrav pre divákov a fanúšikov televízie Mojmirovce. Milí diváci televízie Mojmirovce, všetkých vás pozdravujem. Užite si posledné teplé dni, lebo jeseň už je tu. Tak majte krásne dni a všetko dobré, buďte zdraví. Ďakujeme.